Pre mňa určite oslava lásky môjho brata. Veľkolepý deň, veľmi sa tešíme s mladomáželmi. Je to prvá svadba kamarátov takýchto, že ešte nikto okrem nás dvoch není ženatý. V dnešný deň, keď som ich videla spolu v tom kostole, tak som si povedala, že je to pre mňa úplne taká vďačnosť za to, že ich dvoch mám v živote. Ja som Vladovi pomáhal, tuším, sťahovať alebo niečo také. A ja som sa tu prišiel nájsť, lebo on mi je to dlžený. Takže aj si vypijem. Moja sestra prišla domov a tuším, že zvonku proste a začala nám hovoriť aj mne, aj mamine, že teda niekoho spoznala, že s ním bola na rande. Oficiálne to bola prvá. Oficiálne. Ktorú evidujeme, tak. A ja som tedy akože iba pozerala, že wow, že super. Som v Brne sedela na gauči a iba mi prišla fotka, že teda boli spolu na rande a hneď som si robila screenshoty, lebo som chcela vedieť, ako vyzerá ľudský nový. Akože o nejaký mesiac proste zobrala ku nám domov, tak sa zoznámil s mojimi rodičmi, so mnou a všetkým akože zostal proste taký sympatický a veľmi sme si ho obľúbili. Ja si pamätám, keď mi písala, čo si písali, úplne tak na začiatku, keď mi posielala screenshoty a púšťala mi hlasovky, ako z neho hlas. Jej to bolo asi trapné hovoriť do sveta, že sa vlastne našli na internete, ale o to je to vlastne viacej také krásne, že sa takto našli, takto sa spojili ich cesty. Vládko je môj ujo. A no, poznám sa s ním dosť dobre, si myslím. Bolo to vlastne človek, čo ma nikdy nenechal v ničom vyhrať, ale mám ho veľmi rád. Ľudská bola tá prvá, ktorú sme poznali. Bývali sme s ňou 4 roky na internáte. Od základnej školy sa poznáme, sme chodili ešte do lesa, tam sme sa otlkali s palicami, potom nám to ostalo, tam sme aj pobíjali. Ja som sa s Ľudskou spoznala už asi v škôlke, chodili sme spolu na divadelný, tam sme sa skamarátili a Vlada poznám... Z Lindra. Hej, tiež som ho tam videla. Nie. Ľudská je veľmi napomocná, vtipná. Vypočuje človeka a je s ním v každej emócii, ktorú prežíva. Sú pre mňa takou inšpiráciou v tom, ako vyzerá rešpektujúci vzťah. Láska je trpezlivá, láska je dobrotivá, nezávidí, nevypína sa, nevystatuje sa, nie je nehanebná, nie je sebecká, nerozčuluje sa, nemyslí na zlé, neteší sa z neprávosti, ale raduje sa z pravdy. Všetko znáša, všetko verí, všetko dúfa a všetko vydrží. A že ju budeš milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Manželstvo je totálne sebadarovanie sa jeden druhému. Ak chcem byť v manželstve len ja šťastným, som obyčajný sebec, egoista, tak to nebude fungovať. K čomu pozýva svätý Ján Pavol II, že urobí toho druhého šťastným. A očakávam, že ten druhý urobí šťastným mňa. Ste ochotní s láskou prijímať deti ako Boží dar a vychovávať ich podľa Kristovo evanielia a zákonov jeho cirkvi? Áno. Áno. Čo Boh spojil, nech človek nerozlučuje. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prisahám, že svoj manželský sľub dodržím, tak mi Pán Boh pomáhaj. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prisahám, že svoj manželský sľub dodržím, tak mi Pán Boh pomáhaj. Môžete sa poboskať. Môžeme vás zatlieskať.
strašne páčilo, keď si navliekli obrúčky a Ľudská do celého kostola ukázala, že už je to tam, že už sú svoji a strašne sa z toho teším, jak sa z toho teší. Keď som sa pozerala proste na moju sestru, lebo som videla aj vyrastať a potom som ju zrazu videla pri tom oltáre s manželom a akože vôbec. Som stále plakala proste. Keď kráčala Ľudská do kostola, ja som mala totálne slzy v očiach, akože sama som z toho bola prekvapená, že som bola taká dojatá. Vlastne počas sľubov som si iba všimla, že ako vlastne Vladko držal Ľudsku za ruku a úplne tak hladkal po ruky, jak mali úplne taký akože silný očný kontakt. A potom som si overila, že strašne sa mi páči na ňom, akože jej vie prejavovať takú lásku a starostlivosť vo všetkých momentoch, aj keď je to úplne v takých maličkostiach. A to je asi taký moment, ktorý si úplne tak odnášam z tohto celého dňa, akože túto jednu spomienku na to, ako vzniká a prejavuje sa ich láska. Priatelia, všetci, ktorí ste dnes s nami. Kto nás pozná, tak ten vie, že ja som tá, ktorú tú pozornosť vyhľadáva a Vladko zas ten, ktorému to až tak nechýba. Väčšinu vecí viete, napríklad, že ja som chcela byť herečka, Vladko chcel dojiť kravy. Ja som chcela žiť v byte v Nitre, Vládko chcel odísť do Kanady, ja som chcela 3 deti, Vládko 12. A Vládkovi zase hovorili, že ten jeho humor, to nebude žiadna žena brať vážne a každej to pôjde na nervy, že by mal prestať s tými jeho vtipkami a že na to aj tak žiadnu nezbalí. No a potom sme sa stretli. Mne sa páči, že si našli ten spoločný humor a že ich to akože fakt, že baví. Ďakujeme, že ste dnes s nami a že ste súčasťou nášho príbehu. Ona mi proste hneď sadla, ak došla do našej rodiny, som vedel, že ona to dobre, takú dobrú auru má okolo seba, že ona to proste tak povzbudí tú našu rodinu, že to tak nakopne. Last night, you hit my line, but I let it ring, didn't even try. You said we need to talk, but baby, I was 2 beers past the line. Still got your hoodie on the chair, your perfume hanging in the air. You slammed the door, said we're through, but we both know that ain't true. Yeah, you left, I stayed, now we're both stuck in the mess we made. You cried, I froze, still don't know who hurt who. You say we're toxic, I say we're real. Ježišmaria. Furt tam je? Ešte furt? Daj ho preč, urob s tým voľačo. Vlado je úplne super, Ľudská je super, ja sa neviem na to viacej vyjadriť, oni sú super. Ne, že máme sa radi, Ľudská, Vladko. Čo si budeme hovoriť my? Neviem, celý tento deň je podľa mňa super, je to tu krásne a ako to zorganizované, čo týka jedla, pitia, zákuskov, všetkého. Hlavné je polievka a hlavné jedlo. Aj polievka, ale to hlavné jedlo a to píre. Teda. Píre bolo neskutočné. Čo je? Domáce. Fakt? Gin tonic. Asi aj mňa, lebo si vieš. Kto balil ako prvý? Kto koho zbalil? No takto, my sme pár, ktorý sa spoznal na internete a ty si prvý napísal mne, nie a tebe. Súhlasíš? Je to pravda. To sa radšej vála pri televízori. Dobre, dobre. Kto viac nákupuje, kto viacej utráca, to je asi tiež taká jasná voľba. Ani nie.
Akože, Vládko, viacej utrácaš. Na čo? Povedz. Ja neutracam na nič. Môžem ja? Na kresadlo, nožík a iné polovnícke pomôcky. Aha. Watch the second hand, take the day from my possession. Watch the sky fade dark blue. It's time to go, the daylight is long gone. She said, could you take me home? Čo len kostole, na papiera. Thank God for the perfect playlist. You always know what melody to play. Prinesiete mi 5 eurovú hotovosť, 5 eurovú. Thank God for perfect timing. Ja im prajem a odkazujem tých 12 detí. A... Ja si ich budem brať na prázdniny 12? Ja, môžem povedať ja? No, Rebečka, povedz to za nás, prosím. Aby sa smiali po celý život tak, jak v dnešný deň. Nech sa ľúbia tak ako v dnešný deň, po celý život. Nech im to fakt, že zostane. Taký ten šmrnc z toho, že my vidíme, že sa ľúbite, aby vám to nikdy nevyhaslo, ale aby to bolo stále čím ďalej, tým väčšie. Aby ste proste zostarli po boku človeka, ktorý je pre vás stále inšpiráciou a prekvapením a stále viacej sa doňho proste dokážete zamilovať, aj keď ste si už nemysleli, že sa to dá, takže sa to dá. Celý život musia mať veľa trpezlivosti. No, áno, to môžem potvrdiť. Ja neviem. Trpezlivosti veľa. Aby ste si vedeli užiť tú každodennosť, aby ste nečakali na veľké momenty, ale aby ste žili pre každý jeden deň, každé jedno ráno, kedy sa môžete vedľa seba zobudiť. A aby sa tak nebáli ako keby tých odvážnych snov, ktoré spoločne majú a ktoré si aj spoločne plnia. A mojej sestre chcem odkázať, že aj keď budem mať deti, takže nech si spomenie na to, že ja som bola proste vždy to prvé dieťa ako vy. A to je asi všetko. Just us two. The dim light shines in with your skin on my skin. You're when I'm in your room. You said it feels like home when it's just us two. What else could I ask for with all that I feel when you're near? Zvuk to je potom ostrihný.